Takže... Vítajte pri po dlhšej dobe pri unboxingu. Dneska si ideme odbaliť tohto tu krásavca, nový iPad Pro 2022 generácia, takže 128 GB verzia konkrétne. A tak, počas unboxingu vám objasním, že prečo som si túto vec zaobstaral a veľmi sa na to teším. Poďme na to. Takže v tomto videu si unboxneme Apple Pencil druhej generácie, potom Magic Keyboard k iPad Pro a samozrejme to dôležité iPad Pro samotný 2020. Takže poďme rovno na to, I guess. Takže dáme si tak nejaké to ASMR, ľudia. OK, potiahneme toto tu. Oh yes. Oh yes. And we are in. Vidíte, takže ideme dovnútra. A tu je chalanisko. Tu je nový iPad Pro 2020. Takže čo to je? Je to samozrejme tablet. Je to podľa mňa najlepší tablet, ktorý môžete zohnať proste v dnešnej dobe. Prečo som si to zaobstaral? Je to vlastne niečo medzi notebookom a niečo medzi tabletom proste. Vyslovene, ono sa to správa aj ako tablet, ale proste má to veľa funkcií ako proste notebook. Hej, a je to proste hrozne také, pozrite sa na to, je to úplne denučké, hrozne ľahučké, hovorím úplne easy proste. No je niekedy ľahšie ako niektoré moje učebnice, úplne proste hrozne pohodlné. A podľa mňa ideálna veľkosť, je to konkrétne tá 11-palcová verzia, nie je tá väčšia. Pozrime sa na to, keď si to pekne takto odbalíme. Takže túto to máme pred nami teraz. Takže iPad si dáme na chvíľku bokom. OK, čiže samozrejme ďalej tu máme tento tu manuál a všetko možné k tomu. Máme tu samozrejme USB-C nabíjačku, adaptér a túto USB-C káblik. Takže USB-C, ak neviete, tak je úplne perfektný adaptér na proste všetky možné vecičky. Jednoducho dáte si, dokúpite si k tomu adaptér a máte tam všetko. Môžete do toho dať foťák, USB-A, všetko možné powerbanky, samozrejme externé disky. Hej, preto som si zobral aj tú najmenšiu verziu, proste 128 GB, lebo proste si môžem k tomu pripojiť hocikedy externý disk. Je to ako notebook proste, takže úplne super. A to je vlastne všetko, takže to je všetko v našom balení. No a my sa poďme pokúsiť asi poprvýkrát tento tu tohto tu chalana zapnúť, takže toto je veľký nezvyk, inak aby ste to videli aj takto, tak vlastne tuto máme repráky, tu máme samozrejme ten USB-C port a potom repráky sú aj hore, čiže to bude úplne perfektný zvuk. No a power button je teda tuto, je taký nezvyk od iPhoneu, takže skúsime to podržať, či to má nejakú šťavu a vyzerá, že áno, vyzerá, že sa nám to tu rovno spustí, takže pokúsime sa o to. OK, hello, takže už nás toto zdraví, má to 96% baterky, ej, bysťu, normálne neverím, takže poďme do toho, dáme si samozrejme slovenčinu si skúsime nájsť. OK, takže môžeme rovno dať rýchly začiatok a to je tak, že približím si k tomu svoj iPhone, takže skúsime. Jop, môžeme vidieť, že už tu máme, že nastaviť nový iPad, takže dám pokračovať iba a podľa iPad, proste sa mi to rovno naskenujeme tento tu kódik, alebo jak to dať. OK, pripája sa to a hotovo, zadajte kód vášho iPhoneu. No a prebieha vlastne nastavenie iPadu, čiže sa mi nastaví vlastne iPad podľa môjho iPhoneu, asi ma to automaticky prihlási do môjho Apple konta a všetko bude mať proste hrozne ľahko spárované. Takže toto mám veľmi rád na Apple produktoch, samozrejme ten ekosystém, že proste bude sa mi to veľmi ľahko párovať s iPhoneom, všetko čo bude mať na iPhone, bude mať na iPade hneď, z iPadu na iPhone všetko rýchlo dostanem a tak, takže to bude úplne veľmi proste convenient. OK, takže idem si nastaviť najprv Face ID, samozrejme, ak neviete, tak do tohto iPadu sa prihlasujete tým, že proste dáte tam tvár, tak ako máte na iPhoneoch. OK, no a Face ID by sme mali, takže dáme pokračovať. Teraz sa mi nastavuje Apple ID samozrejme. OK, a teraz si môžeme vlastne dať, že ako chceme si dať tie apky a dáta, takže obnoviť buď z iCloud zálohy, obnoviť z Macu alebo PC, migrovať dáta z Androidu, neprenašať, takže chceme dať z iCloud zálohy, I guess. A naposledy tu mám niečo z 1. júna, no tak dajme tomu toto. OK, no a teraz musíme už len počkať, kým sa mi to z iCloudu všetko to proste posťahuje a dajú sa mi tam vlastne aplikácie, fotky, ja neviem čo všetko možné, takže to bude chvíľku čakať. Každopádne, prečo som si teda tento tu produkt zaobstaral? Viete čo, kým sa mi toto bude robiť, tak si poďme unboxnúť ešte Magic Keyboard a Apple Pencil. Takže začneme napríklad Apple Pencil. Táto tu mini vecička, to je vlastne veľký dôvod toho, prečo som si proste tento iPad vôbec zaobstaral, je to vlastne, že môžete po ňom kresliť, hej? Môžete po ňom kresliť, písať a proste napríklad môžem si aj poznámky do školy proste robiť vyslovene ručne, ale v digitálnej podobe a všetko bude mať pokope na jednom iPade a samozrejme hneď sa mi to zálohy aj do iPhoneu, čiže si môžem potom to v iPhone hocikedy otvoriť, učiť sa z toho a nemusím nosiť žiadne nejak ťažké zošity alebo proste veľa zošitov. Takže poďme sa pozrieť na to, OK, tak to ľahko to vytiahneme, tuto sa nám otvorí, no a šup, a tu je, takže tu máme len nejaké vecičky k tomu, tu je naša Apple Pencil.
Pencil druhá generácia. Čiže teraz si to len takto odlepíme. No a máme Apple Pencil. Čiže čo toto vecička dokáže je vlastne, že proste kresliť, samozrejme písať, všetko robiť proste na iPade a dá sa vlastne magneticky pripojiť na bok iPadu. Teraz to nechcem dávať, lebo to sa mi potom musí spárovať a to robíme až keď sa dostaneme priamo do iPadu, ale tiež je dobré, že napríklad túto keď dvakrát poklepem, tak vlastne sa mi prepne napríklad z písacieho pera napríklad na gumu, čiže proste šup-šup, gumujem, šup-šup, píšem, proste easy, všetko si ukážeme názorne. Takže to si tiež zatiaľ dáme bokom. No a poďme na Magic Keyboard. To je táto tu vecička, čo vlastne z toho urobí v podstate notebook, lebo toto obsahuje klávesnicu a samozrejme aj trackpad, čiže máte z toho doslova ako keby notebook. Táto vecička vyšla len tento rok, tuším v apríli alebo v máji niekedy a predtým som si hovoril, že OK, iPad Pro je veľmi cool, ale proste nemáš tam touchpad, není z toho vyslovene notebook, vieš, že není to proste úplne plnohodnotný noťaz, je to vyslovene stále ako keby tablet, lenže potom tam pridali ten, proste urobili túto klávesnicu, pridali trackpad support a proste to ma prinútilo, že vieš čo, toto by som chcel, je to hrozne univerzálne, hrozne proste príjemné zariadenie na používanie, takže poďme si otvoriť aj túto Magic Keyboard. No, unboxing experience samozrejme pri Apple produktoch je úplne vždycky najlepšia, takže máme to tu, si to tuto takto pekne vyberieme, to je všetko, čo je v tom. A môžeme zavrieť, takže dáme dole len tento tu obal z toho a máme to tu, voila. Čiže vo vnútri toho je určite nejaký ten návod alebo niečo v tom zmysle. Jop, takže tu máme návodík k tomu pekne, takto si to vlastne otvoríte, môžete polohovať ako chcete. Toto si vyberieme a máme z toho proste klávesnicu a všetko, takže môžete vidieť vlastne, on sa potom na to pripevní ten iPad pomocou týchto tu smart konektorov, ktoré tam ledva vidíte, hej, toto tu tie tri bodky, to sa tam vlastne pripevní, je to veľmi proste pevné, to sa tam dá, tak to tu vám to bude ako keby lieta, dá sa povedať, zanášať sa to a vy vlastne píšete, môžete trackpad používať a proste všetko, to si ukážeme potom, keď sa mi toto všetko dorobí a tak. A samozrejme zlúži to zároveň ako obal, potom to viete takto ľahko zavrieť a máte z toho plnohodnotný obal. A tiež, čo je super, je, že tu máte aj ďalší USB-C port, ktorý môžete vidieť tuto. Čiže vlastne môžete vlastne, cez toto si môžete iba nabíjať iPad a potom ten druhý vlastne máte stále voľný a môžete tam pripojiť hoci, čo vlastne chcete. Čiže môžete zároveň nabíjať a zároveň pracovať aj s nejakým dodatočným zariadením. OK ľudia, takže sme konečne v tom, to je všetko, čo vás zaujíma, takže poďme rovno do toho a sme tu. Čo musím k tomu inak dodať ľudia, je, že tento iPad Pro 2020, aj 2018 to má, ale aj iPad Pro, prečo som si nevybral napríklad iPad, je, že to má 120 Hz displej, čiže 120 FPS, určite podľa mňa nemusím vysvetľovať, že čo to je, to proste oveľa plynulejšie, dvakrát plynulejšie ako napríklad iPhone, ktorý má 60 Hz displej. Všetci, čo napríklad hráte nejaké hry a máte napríklad 120 Hz displej alebo monitor, tak viete, že keď vám hra ide na 120 FPS, vyzerá oveľa lepšie ako keď vám ide na 60 FPS, takže všetko je úplne smooth. Teraz sa mi tu budú stiahovať všetky aplikácie, čo mám na iPhone. No a my si asi poďme vyskúšať tie accessories, takže hovorím, prvá vec, čo je veľmi zaujímavé, je teda ten Apple Pencil. Teraz počkaj, z ktorej strany sa to dáva? Tuším, že sem, že? Ukáž? Jop, vidíte, že sa to priplo, proste teraz to tam pekne drží, už ma to hneď proste spoznalo, že mám, že chcem si spárovať Apple Pencil, takže bum, dáme pokračovať, vyskúšate si dvojité klepnutie, hotovo a máme ju tam. Ona sa vlastne takto, keď ju mám pripnutú magneticky, tak sa mi vlastne nabíja zároveň, potom si ju vlastne viem vytiahnuť, hocikedy a môžem pracovať. Čiže šup, proste všetko môžem teraz robiť. Hej, idem napríklad do poznámok, dáme pokračovať, no a chcem si vyskúšať ten feeling, čiže teraz vlastne tu mám poznámky, hej, otvorím si to a môžem úplne v pohodičke písať, ako keby proste, ako keby som kreslil po papieri, lebo tých 120 Hz a tá nízka proste latency z toho robí úplne hrozne dobrý pocit, hej, proste môžem teraz tu niečo napísať, takže takto, hej, ospravedlňte moje krásne, no moje hrozné písanie, ale proste chápete ma, čiže teraz môžem proste sem hocičo napísať a proste takto to nejako vyzerá. Takže to je úplne super, na poznámky to proste budem používať. Stiahnem si na to, alebo kúpim si na to nejakú aplikáciu, napríklad GoodNotes a Notability, sú veľmi dobré aplikácie na to. Takže tak, a vlastne čo je super, že môžete teraz vlastne týmto ovládať celý iPad a môžem proste si tu robiť vecičky proste z Apple Pencil, keď proste nechcem si napríklad zapackať iPad alebo niečo. Takže je to úplne super, príjemné na používanie a tak. Takže potom, keď som vlastne keď som dorobil, tak proste len si to tam proste šupneme. Šup, pripevnené, vidíme, že 4% má Apple Pencil, nabije sa rýchlo a proste pohodička, môžem potom pokračovať ďalej. Samozrejme, iPad Pro je veľmi dobrý v tomto, že proste ho môžem používať takto na šírku, hej, a potom je z neho vlastne taký laptop, dá sa povedať, máme tu widgety, všetko tu máme. No a poďme vyskúšať aj tú keyboard k tomu, takže nasadenie by malo byť veľmi ľahké. Ukáž, tuto máme tú keyboard a šupit presto, namieriam ju, aby to tam pekne sedelo a máme vybavené, už to tam proste je.
môžem si to teraz vlastne dávať do rôznych uhlov, môžete vidieť, takto si to môžem nastaviť, toto je vlastne najväčší uhol, ktorý to môže mať, čo úplne bola to stačí. Môžeme vidieť, že je podsvietená tá klávesnica, čiže v noci môžem na tom robiť. No a teraz môžete vidieť, už tu mám taký kurzor, ktorým vlastne teraz môžem proste používať všetko a takto sa prepínať a normálne proste fungovať s tým, keďže to mám vlastne všetky tie gestures a tak ďalej. Takže tiež vlastne môžeme ísť do poznámok napríklad. Teraz vlastne môžem klávesnicu využívať aj proste napísanie normálne, čiže napríklad napíšeme proste hej, že ahoj, vybavené, hej, proste normálne takto to vyzerá. A potom vlastne, keď som dorobil, tak vlastne čo môžem spraviť, je vlastne to normálne zaklapnúť, ono sa to vypne, hej, môžem si počuť ten sound, vyplo sa to a vlastne takto si to proste môžem celé kompaktne zobrať, vybavené. A potom vlastne, keď chcem proste s tým hocikedy robiť, tak len si to tak dám a normálne si to otvorím a vidíte, iPad sa mi sám zapne, Face ID, som tam, vybavené, pracujem. A môžem samozrejme to ešte kombinovať túto z Apple Pencil, môžem aj takto robiť priamo, hej, proste všetko a vybavené. Takže to bude asi všetko, čo som tak chcel zhrnúť. Ak by vás k tomuto ešte niečo zaujímalo, tak môžete napísať do komentárov, prípadne ešte na to robím nejaké video, kde proste vám poviem, že ako to používam, ako to využívam po nejakej tej dobe. A tak, takže ak sa vám to páčilo, zanechaj like, nezabudni zanechať odber, zapni notifikácie pre viac podobného kontentu na tomto kanáli. Ak ma chceš na to podporiť, môžeš sa stať členom kanálu, stačí tlačítka pripojiť sa dole pod videom. A to bude všetko, takže díky za podporu a čaute.